Milé deti, milí učitelia, milí rodičia, ja vám želám všetko najlepšie k vašej polstoročnici a o vašej základnej škole som si prečítala, respektíve o školstve v Bošanoch, že jeho tradícia siaha až do 15. storočia, čo ma mimoriadne potešilo, tak by som vám do budúcnosti chcela zaželať, aby minimálne najbližších ďalších 5 storočí mala školstvo v Bošanoch opodstatnenie, aby bolo či už v obci alebo aj na okolí dosť detí, aby vždy základná škola mala minimálne toľko žiakov ako v súčasnosti. Takže ešte raz všetko najlepšie k vášmu 50. výročiu. V základnej škole Bošany vinšujem, aby pri príležitosti 50. výročia školy mohli ďalej s toľkou energiou a verbou pokračovať vo svojich aktivitách, aby sa to, čo urobili za posledné 2-3 roky, zúročilo a v ďalších rokoch, aby pokračovali ďalej tým nastoleným tempom k inováciám. Drahí žiaci, milí páni učitelia, pani učiteľky základnej školy Bošany v okrese Partizánske. Pravdepodobne ste naozaj škola veľmi obľúbená, aj čo sa týka žiakov, pretože aj to som počula, že vraj sa k vám hlási veľa žiakov do vašej školy, ktorí chcú práve k vám chodiť. A nie je to len kvôli dobrým pánom učiteľom a pani učiteľkám, ale aj kvôli tomu, že škola je naozaj veľmi kvalitná, veľmi dobrá. Takže veľa úspechov, veľa šťastia, zdravia a najmä dobrých vzťahov medzi vami deťmi, medzi vami žiakmi aj medzi učiteľmi. Všetko dobré. Možno, že sa to nezdá, ale pred 50 rokmi som ja prvý raz išiel do prvého ročníka v základnej škole. A keďže už uplynulo teda tých 50 rokov, čo vám k tomu výročiu zaželať? No, ja vám skôr poviem, že vám závidím. Keď čoraz viacej navštevujem vašu školu, spoznávam vašich učiteľov, pedagógov, pani riaditeľku, tak môžem konštatovať jednu vec. Závidím vám, že ja teraz do školy nemôžem chodiť. Hi guys in Boshani, I'm Chris, Moi High School Kasagao, Southeastern Kenya. I feel great as I join you in celebrating your 50th anniversary. Feel cool, have a great moment. Ďakujem. Milá škola, milé deti, bohužiaľ ja nemám kvety. Mám pre vás len želanie pre kvalitné vzdelanie. Narodky sú pre vás sláva, pre prváka, deviataka, 50-ka to je vek. V lavici chcem sedieť hneď. Vážte si ver to, čo máte, do školičky utekajte, hovorí to každá sojka, gratuluje Teatrojka.